Žije. Žije ti. A budete žiť. Ale prišli ste v poslednej chvíli. Presne ako som predpokladal. Pri liposukcii tuku z brúšnej oblasti došlo k perforácii steny pečene. A tá vám dnes v lietadle definitívne praskla. Dokonca ste mali ešte aj trombus v ľavej stehenej žile. Čo môj zadok? Je v poriadku. Dobrý deň, prosím vás, ja tu mám pacientku. Doktor Vrabec pacientku, Žaneta sa volá. Doslova. Ale bude treba ešte niekoľko korektívnych operácií. V najhoršom prípade máte stále make-up alebo nejaké tie aplikácie na úpravu fotiek, nie? Moja kariéra je v prali. Všade mám samé jazvy. Toto mi žiadnych followerov neprinesie. Pána, prosím vás, dokedy tu budeme? My potrebujeme fotiť. Poďte so mnou, pani Sokolová. Slečna. Dobre, poďte so mnou, slečna Sokolová. Je mi to veľmi ľúto, ale nie ste príbuzná pacientky. A ona teraz sa musí zotavovať po veľmi ťažkej operácii. Ale v poriadku, žiadny problém. Len nech si hľadá inú manažerku. Je to robota! Máme